Marceli, 2 víkendové zápasy a 6 bodů, tak byl to ten cíl, který jste si stanovili před víkendem? Tak ja si myslím, že ja osobne som si to stanovil tak, že príjem po zranení a dúfam, že obidva zápasy vyhráme a som veľmi rád, že všetci chlapci zabojovali a vyhrali sme obidva zápasy. A pomohli mi, dá sa povedať, tým po tom dlhom zranení. No. Jak sa cítil práve na tom lede? Tak ja si myslím, že sme mali veľmi dobré začiatky, ešte prvý aj druhý zápas a to ma ukludnilo a nemuseli sme doťahovať nejaké zbytočné góly, takže som veľmi rád. No. Jak ovlivnila celý zápas ta situace na začátku třetí třetiny s Markem Čiliakem? Tak je to také nepríjemné pozerať tam na neho, jak kričí, ale si myslím, nielen ja, ale celé mu drží palce, určite mu zavoláme a dúfam, že sa čím skôr dokopí, lebo fakt takéto zranenia, ani sám neviem, čo mu je vlastne, ale vyzeral fakt blbo, no a bolo to také nepríjemné z ostatných hráčov, keď brankár leží a kričí. No. Ještě jak je pro tebe důležité, že si ten gól střelil hnedka ve druhém zápase, že se třeba vrátíš do té pohody, kterou si měl na začátku sezóny? Tak ja som mal prvý zápas, si myslím, že 3-krát dal šanci a nevedel som dať gól, tak som veľmi rád, že to dneska padlo, ale som už povedal, som radšej z tých dvoch víťazstiev, lebo to sú najdôležitejšie pre náš tým.